bola chorá 4 mesiace. Ležala som v hostinci, lebo nikto neponúkol Budhovi domov. A tak som sa musela naučiť žiť sama pre seba. A aj som žila. Samozrejme, že si žila. Bolo o mnoho horšie vrátiť sa do Topermory. Vždy som sa nudila, keď som bola na jednom mieste. Áno, to je presne ono. Nové obzory. Kaplnka pri mori. Mesačný svit na mori. Bohyňa sa zaprisahala, že zachráni všetko živé. Chcela som zachrániť dokonca aj ryby. Bola som plná nádeje. Myslela som, že pápež má vedieť všetko. Myslela som, že Boh bude hovoriť priamo so mnou. On samozrejme vedel, že som žena. Tak som znova mala milenca. Bol jedný z mojich Castellano. Viete, keď ste pápež, máte obrovské množstvo služobníctva. Uvedomila som si, že poznám pravdu. Aký bol ten Castellano? Pretože čokoľvek pápež povie, je pravda. Aký bol? Vedel udržať tajomstvo. Takže ty si vedela všetko? Áno, užívala som si, že som bola pápež. Vysvedcovala som biskupov a nechávala ľudí boskávať mi nohy. Prijala som kráľa Anglicka, keď sa prišiel podrobiť cirkvi. Na nešťastie boli zemetrasenia a nejakí dedinčania hlasili krvavý dážď a vo Francúzsku vypukla pohroma obrých kobyliek. Ale nemyslím, že to všetko bola moja vina, nie? Kobylky sa pustili na kanál La Manche a vyplavilo ich na pobreží. Ich tela tam hnili, otravili vzduch a všetci tam pomreli. Taká poverčivosť! Mňa takmer v Číne zavraždil rozvášnený dav. Mysleli si, že barbari jedia bábetka a dávajú ich medzi železničné koľaje, aby boli dlhé a drvia im oči do fotoaparátov. A ty si mala foťák! Áno! A keď chceli na te žrút! Niektorí chceli dokonca pridať malé dievčatka Európanom do gulášu alebo na fotoaparáty. Čiže okrem tých kobyliek to bol veľký úspech. Áno. Predpokladám, že nebyť toho dieťaťa, dožila by som sa vysokého veku ako Teodora z Alexandrie, ktorá žila ako mních. Istá dievčina, ktorá sa do nej zaľúbila, ju obvinila, že je otcom jej dieťaťa. Ale povedz nám, čo sa stalo s tvojim dieťaťom? Ja som mala zo pár detí. Nerozmýšľala si, že by si sa ho zbavila? A nebol by to horší hriech, ako ho vôbec mať? Ja neviem. Ale pápež s dieťaťom, horšie to už byť ani nemôže. Iní pápeži mali tiež deti, určite. Ale neporodili ich. Ale ty si žena. No presne. A ja som nemala byť žena. Ženy, deti a blázni nemôžu byť pápežmi. Takže ti neostávalo nič iné, len sa ho nejako zbaviť. Ale ja som nevedela, čo sa deje. Myslela som, že tučnem, nehovorila som so ženou od svojich 12. Až ten Castellán si to uvedomil. Mala si naplánovať, ako ho budeš mať. Mala si povedať, že si chorá a odcestovať. To som asi mala urobiť. Chcela si, aby sa to dozvedeli? Netreba z toho robiť škandál. Moje prvé dieťa bolo jeho výsosti. To na nešťastie zomrelo. Ale moje druhé dieťa bolo Akebonovo. Bol do mňa zaľúbený už keď som mala 13. Veľmi ho rozrušilo, keď sa dozvedel, že musím ísť do paláca. Bolo to veľmi romantické. Hrba básni. Vtedy sa už ku mne jeho výsosť 2 mesiace nepribližovala. A tak si myslel, že som v 4. mesiaci. Ale ja som už bola v 6. Ja som nikdy nevedela. Takže keď prišiel 9. mesiac, oznámila som, že som vážne chorá. A Akebono oznámil, že odchádza na náboženskú púť. Keď sa narodilo dieťa, preťal šnúru krátkou katanou
zabalil ho a vzal ho preč. Bolo to len dievča. Ale bolo mi ľúto, že ho stratím. Keď som porodila dieťa, povedala som cisárovi, že som pochorobu potratila a bolo to. Ale Níďo, ja som nebola zvyknutá na ženské telo. No a čo sa potom stalo? Nevedela som, že už prišiel čas. Bol deň svätého Marka. Vždy bol sprievod. Sedela som na koni, na sebe som mala rúcho a predo mnou niesli kríž. Vyrazili sme zo svätého Petra a šli sme do svätého Jána. Predtým som cítila slabú bolesť. Myslela som, že som niečo zjedla. No potom sa to vrátilo. A vracalo sa to častejšie. Nechcela som skaziť ceremóniu. Chcela som počkať, kým prídem domov a lahnúť si, ale potom sa niečo zmenilo. Musela som na chvíľu zosadnúť z konia a sadnúť si. Obrovské vlny tlaku mi prechádzali celým telom a z úst mi vychádzal zvuk, ako keď bučí krava. V diaľke som počula ľudí vykrikovať: Pápež umiera! Pápež je chorý! A to dieťa sa len tak vyšviklo na ulicu. Trapas. Jeden z kardinálov vykrikol Antikrist! a odpadol. Jana, to je strašné. Vlastne si to nepamätám. A to dieťa tiež zomrelo? Áno. Myslím, že áno. Teda dúfam. No ja som nikdy nemala deti, mala som veľmi rada kone. Ja som raz videla svoju dcéru. Mala 3 roky. Akebonová žena ju vzala k sebe, lebo jej vlastná zomrela. Mala na sebe slivkovo-modré kimono s krátkým rukávom. Mysleli si, že som len turistka. Ale starostlivo vychovávali, aby ju poslali do paláca, ako mňa. Nohy zo železa a vždy taká krásna, veselá tvár. Ak ju viedol cudzinec, revala ako mustang. Potom, ako som ju porodila, som už nikdy nevidela svoje 3. dieťa. Ariakeho syna, toho kňaza. Moje 4. dieťa bolo tiež Ariakeho. Ariake zomrel ešte pred pôrodom. Odišla som sama do hôr. Bol to chlapec. Môj 3. syn. Bolo dosť zvláštne, že som k nemu nič necítila. Koľko detí si mala ty? Gret. 10! Vždy, keď som sa vrátila do Anglicka, mala som pocit, že je veľa vecí, za ktoré by som sa mala kajať. Henny a John boli tak dobrí, ja som v živote nič dobré neurobila. Roky som strávila seba uspokojovaním. Tak som sa vrhla do rôznych výborov a charít, prednášala som kresťanskej asociácii mladých žien. Vysvetľovala som, aký je východ zlý a skazený. Musím predsa spraviť niečo dobre pre niekoho iného ako pre seba. Vyšťavila som sa dobročinnosťou. Ach Bože, prečo sme všetky také zbedačené? Procesia už nikdy neviedla tou ulicou. Špeciálne to presmerovali? Áno, museli robiť veľkú obchádzku, aby sa jej vyhli. A zaviedli deravú stoličku. Deravú stoličku? Stoličku z tvrdého mramu. To nemyslíš vážne? S dierou v sedadle. Bola v kaplnke Spasiteľa a potom, čo bol zvolený, si na ňu pápež musel sadnúť. A niekto sa mu pozrel pod suknicu. Áno, 2 duchovní sa uistili, či je to muž. Muž štvornožky. Prečo si jednoducho nemohol vyhrnúť kimono? Musel tam sedieť
a vyzerať dôstojne. Mohli ste na ňu donútiť posadiť sa všetkých vašich kastelánov. Alebo starostu to Berboris